Vítajte v Topolčanoch. Na Gogolovej ulici máme dnes pre vás 3,5 izbový byt, ktorý má perfektnú dispozíciu, skvelú polohu a je pripravený na predaj. Byt sa nachádza na prvom poschodí zo 7 v bytovom dome, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciou, vrátane výmeny výťahu. Byt má rozlohu 72 m2 a pozostáva z obývacej miestnosti s výstupom na balkón a 2 obytných miestností. Pôvodný kumbál sa aktuálne využíva ako menšia izba. Samozrejmosťou je kuchyňa, kúpeľňa a samostatná toaleta. Byt prešiel čiastočnou rekonštrukciou a do budúcna je ideálny na prerobenie podľa vašich predstav. Pridanou hodnotou je veľká murovaná pivnica. Okolie bytového domu poskytuje dostatok zelene a parkovacích miest. Za domom sa nachádza detské ihrisko. Mesto Topolčany vďaka svojej polohe, dostupnosti a plnej občianskej vybavenosti patrí medzi obľúbené mestá na bývanie v Nitranskom kraji. Nájdete tu všetko potrebné pre pohodlný mestský život. Centrum mesta sa nachádza len pár minút chôdze. Ak hľadáte byt s dobrou dispozíciou a dostupnosťou, určite si ho príďte pozrieť. Radi vám ho ukážeme osobne a zodpovieme všetky otázky. Predáva sa zariadený a kúpov je ihneď voľný.